Viac svetla za menej peňazí. Betliarský kaštiel sa dočkal moderného osvetlenia. Stane sa tak vďaka 17-ročnému chlapcovi, ktorý prišiel s týmto nápadom. Riziko požiaru znižuje takmer na nulu. Takto vyzerá odnes osvetlenie v kaštieli Betliar. Klasické žiarovky nahradili ledkové. Bolo nakúpených 530 LED žiaroviek. Na prvý pohľad to možno vyzerá ako obyčajná výmena osvetlenia, no pre kaštiel to znamená veľa. Pre vysokú spotrebu elektriny doteraz svietila iba každá druhá žiarovka. Teraz svietia na 100%. 40 watové žiarovky budú nahradené 4 watovými. Takže si myslím, že je to obrovská úspora. Takže teraz Betliarský kaštiel bude naplno svietiť a žiariť. S nápadom zmodernizovať osvetlenie v kaštieli prišiel iba 17-ročný mladík. Absolvoval školenie, kde sa naučil vypracovávať projekty a hneď aj jeden podal. A úspešne. Som chcel aj pomôcť Slovenskému národnému múzeu, tak som inicioval takýto projekt. Rekonštrukcia osvetlenia stála 4500 eur. Mladík však múzeu ušetril ročne za elektrinu až 5000. Okrem toho dokonca znížil aj riziko vzniku požiarov, keďže ledkové žiarovky neprodukujú takmer žiadne teplo. Som rád, že v tejto chvíli môžeme zapnúť LED žiarovky, aby mohli začať šporiť energiu. Som veľmi rada, že táto vec sa podarila. Marián Ujházy a Peter Ziman, televízia Marky.